Chceš s ním vyriešiť dôležitú vec, ale o pár minút už neriešite to, čo ťa trápi. Riešite, že si stále nespokojná, že preháňaš, že všetko kazíš, že sa s tebou nedá rozprávať. Namiesto toho, aby si bola vypočutá, začneš sa obhajovať. Ak toto dôverne poznáš, pozri si toto video, v ktorom ti ukážem, aký mechanizmus sa za týmto skrýva a čo môžeš urobiť ináč. Čo sa vlastne deje? Toto nie je náhoda. Ide totiž o komunikačný vzorec, v ktorom partner najprv spochybní tvoje vnímanie. To nie je pravda. Ty si to zle vysvetlila, ty to zle vnímaš. Emocionálne zaútočí, pretože ty si tá, ktorá stále rýpe a robí drámu. Preklopí vinu. Keď otvoríš problém, otočí ho tak, aby si ty vyzerala ako tá zlá. Výsledok? V jeho očiach, ale aj v tých svojich sa stávaš tou, ktorá je problém. Prečo to partner robí? Možno si myslieť, že to robí náročky, ale v skutočnosti za tým nemusí byť žiadne manipulatívne správanie. Môže ísť o jeho obranný mechanizmus. Keď totiž ty niečo povieš, čo ťa trápi, čo ťa znepokojuje, on to môže vnímať úplne ináč. Môže to vyhodnocovať ako útok na seba. A práve vtedy cíti ohrozenie. A výsledkom je, že ide do obrany. Takže v takomto prípade ti môže povedať, že si precitlivela, že zasa všetko dramatizuješ, že nie si spokojná s tým, čo pre teba robí a podobne. V tomto prípade však dochádza k tomu, že sa presúvate od toho daného problému, od toho, čo chceš riešiť, na teba. Aké sú tvoje typické reakcie? Prvá je tá, že skutočne sa začneš obhajovať. Začneš dokazovať, uvádzať rôzne príklady, argumenty. Začneš vysvetľovať alebo zvyšovať hlas, prípadne stichneš úplne a povieš si, že ti to už za to nestojí. Ak pri takýchto rozhovoroch často končíš v obhajobe a dokonca si myslíš, že možno som skutočne ja tá chyba, tak sa zastav. Možno problém nie je v tom, čo hovoríš, ale ako to hovoríš. A ty potrebuješ začať hovoriť ináč. A to tým spôsobom, že nestratíš v tom rozhovore tému, nestratíš ňou seba a svoju dôstojnosť. A presne toto popisujem aj v mojej e-knihe Konečne vypočutá. Takže pokiaľ ťa to zaujíma, link na túto e-knihu nájdeš v popise tohto videa, ale aj na jeho konci. Po takýchto rozhovoroch veľmi často prestávaš dôverovať sama sebe. Začneš sa ospravedlňovať za to, že máš nejaké potreby. Problémom v týchto rozhovoroch nie je to, že nikam nevedú, že nič v nich nevyriešite. Ale problém je to, že prestávaš veriť svojmu vlastnému prežívaniu. Prišla si s bolesťou, ale odišla si s vinou. Čo je dôležité pre teba? V takejto situácii sa nesmieš dostať do obrany, ale potrebuješ sa dostať späť k téme, ktorú si otvorila a ktorú potrebuješ riešiť. Môžeš použiť napríklad frázy. Nechcem ťa obviňovať. Chcem ti len povedať, čo sa vo mne deje, pretože mi na nás záleží. Alebo môžeš povedať. Teraz sa snažíme hovoriť o mne, či som zlá, či som nevďačná. Ale ja sa snažím povedať, že mi chýba tvoja blízkosť. Zastav útok na svoju osobnosť. Môžeš povedať, nechcem sa hádať o tom, či mám právo cítiť to, čo cítim. Chcem hovoriť o tom, čo s tým vieme urobiť. Takže skôr, než začneš pochybovať o sebe a začneš sa obhajovať, tak si všimni, že či riešite to, čo ťa bolí, čo ťa trápi, alebo či riešite jeho obranu. Toto bola prvá časť série videí, prečo som vo vzťahu vždy ja tá zlá. V ďalšej časti sa pozrieme na to, prečo partner začne útočiť práve vtedy, keď ty chceš s ním riešiť, čo ťa trápi. Ďakujem ti pekne za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie už o týždeň. Maj sa krásne, ahoj.